Vojna skončila a tí, ktorí prešli peklom bojov, sa tešili na život v mieri. Vo chvíľach, keď sa im verejne prejavovala vďaka a úcta, si snáď nikto z nich nepripustil myšlienku, že blízka budúcnosť im môže priniesť poníženie, prenasledovanie, väznenie či dokonca smrť. S povojnovou obnovou zničeného hospodárstva prichádza zápas o politickú moc. Mimoriadne dôležitou úlohou sa stáva aj výstavba novej armády. Prichádzajú do nej tisíce mladých mužov, ktorí netušia, že v blízkej budúcnosti sa stanú svedkami politicky motivovanej deštrukcie jej veliteľského zboru. Možno hovoriť o dvojakom prístupe československej emigrácie k našemu boju za oslobodenie. Oficiálna skupina, ktorú viedol generál Pika, ktorý podliehal priamo prezidentovi Benešovi a generálovi Ingorovi, bola samozrejme za výstavbu našich jednotiek a za ich pokračovanie na území Československa v duchu predmníchovskej armády československej. Na to bolo už jedno z prvých ohnisek, kde sa lišil jeho názor s názormi politickej emigrácie komunistickej strany Československa v Moskve na čele s Klementom Gottwaldom. Samozrejme tých tretích ploch bolo viacej. Generál Pika bol v každom prípade za úplnú apolitičnosť v armáde, což v dokumentech bolo potvrdené i zo strany Sovietskeho zväzu, že toto akceptujú. Samozrejme, ten život bol iný. V 1945 roku po vojne otca teda menovali ako dôstojníka do Prahy na Ministerstvo národnej obrany. Potom títo dôstojníci boli povýšení, takže otec dostal tú generálskú hodnosť. Spolu vtedy dostalo 13 slovenských generálov, lebo dovtedy vlastne Slováci v Československej armáde bol jeden jediný generál. No a tak teraz 13 Slováci boli povýšení na generálov. No a boli sme v Prahe, no a prišiel 48. rok, február, otca v marci predvolali a dali mu prihlášku do komunistickej strany. Otec to odmietol, povedal, armáda musí brániť štát a chrániť národ a nie patriť nejakej politickej strane. Dali mu 3 mesiace na rozmyslenú, lebo povedali, nebudeš mať čo žrať, ani tvoje deti, hej. No, tak po 3 mesiacoch otec prišiel, či si to nerozmyslel, tak sme museli do 48 hodín odísť z Prahy. Rok 1948. Komunisti ovládajú kľúčové pozície v štáte a svoju moc si začínajú upevňovať prenasledovaním skutočných i domnelých odporcov. Osud politicky perzekvovaných sa nevyhne ani tým, ktorí na boiskách druhej svetovej vojny nasadzovali svoje životy v boji proti fašizmu. Postihnutými sú účastníci západného, východného i domáceho protifašistického odboja. Snaha komunistickej strany o ovládnutie armády sa presadzuje často bezohľadným spôsobom. Prepúšťaním, zbavovaním hodností, zatýkaním, vojenskými súdmi i politickými procesmi. Do polovice 50. rokov je pre politickú nespoľahlivosť z armády prepustených a následne rôznymi spôsobmi perzekvovaných 6 až 8 tisíc vojakov z povolania. To bolo tesne po 25. februári a som sa naivne pýtal, no tati, ty nechceš odísť preč, však kamarádi odchádzajú. On hovoril, nie, ja v žiadnom prípade za hranice nepôjdem, páč, tu je moje miesto, to je vlast, za ktorú som bojoval, ktorej som venoval celý svoj život a ja tu vytrvám.
mája 1949, keď bol po operácii žlčníku a bol v vojenskej nemocnici v Strešoviciach, bol odvedený neznámo kam. My sme prišli ho navštíviť do nemocnice, posteľ bola prázdna. Nikto nepovedal, kde je, nikto nevedel, alebo nemohol vedieť, kde je. Potom bol vypočúvaný v tej generálskej vile na Strešovicách a bol umiestnený do tzv. Domečku. To je taková menšia väznica pri budove Krajského vojenského súdu v Prahe. To je tam blízko Hradčan. A tam mňa zaviezli do tej väznice, ktorá bola známa tým, že tam boli dôstojníci vyslýchaní a bytí. Ja sám, keď som tam prišiel, ja som bytý nebol, ale počul som na izbách náreky a vzlikanie dôstojníkov. A keď som sa potom dostal po dvoch dňoch z tej samotky medzi ostatných odsúdených, tak tí mi povedali, že to je oddelenie Rejcína, kde Rejcín chová ľudí, z ktorých chce dostať to, čo potrebuje. My, čo sme sa vrátili zo západu a boli sme spočiatku oslavovaní ako hrdinovia, behom 24 hodín sa s nás stali zráci. Ľudia, ktorí teda usilujú o niečo nečestného, ktorí nemajú miesto medzi našimi občanmi. Otec na ten pohovor bol pozvaný k námestníkovi ministra národnej obrany, Rajcinovi, ktorý vlastne bol pravou rukou zase Slanského, lebo to boli vlastne duchovní bratia. A celá tá krutosť a celý ten spôsob, akým s otcom, a nie len s otcom, ako sa k ním správali, tak to bolo veľmi nepekné. A otec o Rajcinovi hovoril, že to je sviňa. Kto bol Bedřich Rajcin? Osvetový dôstojník, od januára 1945 prednosta oddelenia obranného spravodajstva 1. Československého armádneho zboru. Neskôr šéf hlavnej správy obranného spravodajstva na Ministerstve národnej obrany. Do novembra 1950 je námestníkom ministra národnej obrany pre veci kádrové. Generál Rajcin, ktorý bol šéf 5. oddelenia, tzv. OBZ, v generálnom štábu v Prahe, keď zistil, že chýbajú dôkazy proti vine generála Piky, uchýlil sa k podvodu. Vypracoval on správu v češtine, kde, ako hovorí ústami svojho agenta, nemenovaného v Londýne, že Pika hovoril s predstaviteľom spravodajskej služby anglickej o rozmiestnení jednotek ruských, v ktorej každý vedia, kde sú, ne? Samozrejme v Československu, o jej výzbroji a tak ďalej. O veciach, ktoré boli aj notorické známe, nič teda podľa mňa nehovoril. No ale teda toto uviedol. Túto správu poslal po pracovníčke, ktorá bola práve svedkyňou tohoto, prekladateľke z angličtiny. Táto preložila do angličtiny, priniesla mu to spátky, on tam doplnil meno Pika a toto použil ako doklad, ktorý získal od dvojitého agenta z britskej strany o činnosti Pikovej v Londýne ako dôkaz jeho zrady. Po februárovej udalosti bol manžel z trestu priložený do Mladej Boleslavy, tam bol zatknutý, postavený pred vojenský súd, odsúdený skoro k trestu smrti, ale vzhľadom na zásluhy jeho Slovenskom národnom povstaní bol mu tento trest zmenený na ťažký doživotný žalár.
No a vtedy môj manžel mi povedal, dal mi taký strašný smutný návrh a hovoril mi, ja ti dávam voľnosť, môj život je spečatený, ja sa už asi nevrátim nikdy. Prosím, zariať všetko potrebné a prosím, aby ste ma vymazala zo svojho života. No ale vtedy som dostala, aj keď skutočne mi bolo strašne do plaču, tak som mu povedala, ja ťa nikdy neopustím a zostanem vždy pri tebe. Tam boli také zvláštne otázky vždycky. Keď ten, kto prišiel, sa ho pýtali, ste v komunistickej strane? Keď povedal, že je, povedal, tam nemáte čo hľadať. A keď povedal, že není, tak povedal, vy sa vyhýbate styku s pracujúcimi. Prišiel niekto, kto pozdravil dobrý deň. Dobrý deň sa nepozdraví. Tu sa zdraví práci čest. Keď prišiel ten, ktorý pozdravil práci čest, tak mu vynadali, že ty nemáš čo zdraviť práci čest, ty si nepriateľ pracujúceho ľudu. Tak takýmto spôsobom tam s nami jednali. No ale najhoršie na tom bol môj syn. Kým som bola ešte s ním, musela som ho dať vyšetriť nervovým lekárom. Malý Saša vôbec nespával, mal teploty, potil sa a celé noci vykrikoval, mamička, ocinka nám zabijú. Po upevnění únorového vítězství v rozhodujícím střetnutí s buržoazií v roce 1948 vyvstal před komunistickou stranou Československa a pracujícím lidem naléhavý úkol vytvořit pevnou a bojeschopnou armádu. Stejně jako v celé společnosti bylo třeba i v armádě uskutečnit základní politické přeměny. Pár nejakých týždňov som slúžil na ministerstve obrany v právnom odbore. No a tam mi jednou pekného dňa prišli páni v kožených kabátoch a zaistili ma. Mne obvinili z toho, že som pripravoval útek otca z väzenia do zahraničia a strávil som potom zbytok až do februára 1949 ve väznici na Pangráci. A tam práve na tom Pangráci som bol umiestnený zhodou teda osudu v bloku, kde bol aj uväznený môj otec. Každý deň ráno väzňové boli vodení na prechádzku na dvor, do takzvaného kolečka, na kolečku. No ten dvor je obklopený teda múrami, že? No práve otcová cela bola prvou celou u schodišťa, ktorým sme vychádzali na ten dvor, takže on z okna videl na nás na tom dvore. No tak sme sa každý deň vydávali, že? Až do tej doby, než som ja opustil väzenie. 25. máj 1949. Začal sa zjazd, ktorý vošiel do histórie. Generálna línia a jej 10 známych bodov programu všestranného budovania socializmu, ktoré na zjazde predniesol Klement Gottwald, stali sa na dlhé roky najvýstižnejším návodom života našej spoločnosti. Nakonec je přece jenom kejde sníh, neboť i zde platí, že kdo se směje naposled, směje se nejlépe. Bylo pondelí 20. júna 49. Deň ako normálny. My sme žili presvedčení, že všetko sa dobre obráti, pretože tým, že otec bol prevezený z Pangráca na Bory v Plzni, kde sa nepopravuje, sme mysleli, že to je
úkaz niečoho, že to je dobré znamenie, že dostane milosť. Nasleduje pěkný tanec, jenom že nemá moc pěkné jméno a jmenuje se Sviňot. V ten pondelok nám oznámili telefonicky, že milosť nebola udelená a že otec bude ráno, útorok 21. o 6. popravený. No a tak sme strávili spolu pár hodín, až prišiel páter, doležal, no a nadešiel nejdelší den v roku a nejkratší pro generála. No, museli sa rozlúčiť, už bolo 5:30 nebo tak nejako. Posledné objeti políbek sme sa políbili, odvedli ho dverami jednými a my sme odešli druhými. To je posledný, čo som ho v živote videl. Trvalým vzorom pre výstavbu novej armády socialistického typu sa stala armáda Sovietskeho zväzu. K tomu smerovali i mnohé reorganizačné opatrenia. Toho roku ukončili štúdium vybraní robotníci a roľníci, žiaci novozaložených škôl dôstojníckeho dorastu. O rok neskôr dostala armáda aj nové základné predpisy. Vyčili ma do pracovného tábora na Mírov. Pýtam sa, čo budem pracovať. Tu sa nepracuje. Tak keď som poznal, aké sú tam pomery, že tam je vyše 200 dôstojníkov, z ktorých väčšina je zo západného frontu a dôvod ich odsúdenia bol podobný ako u mňa, že proste boli nepohodlní štátnemu zriadeniu, tak som si povedal, ja pri najbližšej príležitosti, ktorá sa mi naskytne, ja sa pokúsim o účich. Jeden z dozorcov po mne strieľal, druhý kričali ste na ňo, vezmi ho cez chrbát. Našťastie ja som počul tie strely svišťať, ale vyšlo to tak, že som sa dostal do toho, na okraji sa ešte predtým, než som začal utekať, druhý dozorca, ktorý mňa potom zobral. Tak ma priviezli do kancelárie a veliteľ kancelárie mňa vyšetroval. Ja som povedal, že dôvod, prečo chcem utiecť, bol ten, že som chcel protestovať, že ja som v tábore neoprávnenie a chcel som aj vidieť rodinu, ktorú som nevidel. No, zabral stoličku a mne povedal, klaknite si medzi tú stoličku, pohnite sa a položte ruky tuto a kohlíček mi tým špičkami noh šlápol na ruky, kolenami mi sobrela hlavu, sobrel mi hlavu a tu stal jeden dozorca, volal sa Mirek. A tu stal druhý dozorca, volal sa Dorostenec. To boli prezývky, my sme nevedeli vtedy, ako sa volajú. Zabrali vojenskú dohodu a jak som ležal, mlátili mňa tou dohodou po hlave, po chrbáte. A dotlkli mňa tak, že mňa potom museli priviesť na zvláštnu izbu a nechali ma tam vyše mesiaca, aby som sa mohol dať dokopy. Pamätám si, že žili sme v Olomouci, keď ho zavreli. Čas pred rozsudkom bol nesmierne ťažký.
otvorene sa hovorilo o treste smrti. Keď otec bol odsúdený na 18 rokov, myslím si, že len preto táto poprava ho minula, lebo pri súde bolo povedané, že vlastne on bol už raz odsúdený Nemcami za prípravu Slovenského národného povstania. Keď mama prišla a presne si pamätám na ten moment a povedala, že je odsúdený na 18 rokov, tak rodina plakala, ale mama si klakla pred svätý obraz a ďakovala Bohu, že žije. Keď ho odsúdili, pretože vtedy sme poznali, povedzme, generála Šatana a ostatní títo, oni boli vlastne súčasťou našej rodiny v tom, povedzme, Kordovci, Veselovci. To boli priatelia môjho otca a celé rodiny boli vlastne zavreté. Vlastne ja som bola v 50. roku zatknutá, odsúdená na 14 rokov. Potom zasa niečo objavili a proste chceli celý tento prípad tých ľudí zlikvidovať. Úplne my sme mali, náš osud bol likvidácia kompletná. Desiatky vysokých dôstojníkov končia v komunistických väzeniach. Väznený je aj legendárny veliteľ 2. československej parabrigády v Sovietskom zväze Vladimír Přikryl. Po 2 po sebe idúcich procesoch ho čakajú Pankrác, Plzeň Bory a po roku 1951 Leopoldov. Perzekúcie neobyšli ani bývalých partizánov. Nad jedným z nich, známym veliteľom Williamom Žingorom, sa tiež zaťahujú mraky. V tom 47. roku, keď sa začali akési chmáry nad ním sťahovať, pocitovali sme, že nás navštevovali ľudia, ktorí sa ráno pýtali. Keď ešte chodili domov celkom legálne, raz prišla nejaká eskorta vojenská, zatkla, pustili ho domov po obede, že bol na nejakom vyšetrení. Tak my ako deti, teda ja ako chlapec, som to už cítil, že sa čo si s ním deje. V 48. roku samozrejme počúvali sme rádio, celkom nás ani neprekvapilo, keď sme počuli William Žingor, člen Slovenskej národnej rady, je vyakčnený. Na tie 50. roky si veľmi zle a nerada spomínam, pretože nielen moji blízki a známi, aj moji spolužiaci, aj moji spoluobčania proste sa od nás odvracali a nechceli mať nič teda s našou rodinou. Báli sa s nami rozprávať, pretože si mysleli, že budú prenasledovaní. V zinscenovanom procese, ktorý prebieha v októbri roku 1950 pred štátnym súdom v Bratislave, je vypočutých do 200 osôb. Na konci sú 3 hrdelné rozsudky. Žiadosť o milosť sa zamieta. Ostatní obžalovaní dostávajú vysoké tresty vrátane doživotia. Ten prvý úder vlastne politicky na neho tvrdý prišiel v roku tesne po februárových udalostiach, keď ho dali na dovolenku s čakaním. To sa vtedy tak volalo, neviem, čo to bol za inštitút. Proste nesmel chodiť do práce. O pár mesiacov na toho dali do výslužby, napriek tomu, že bol mladý, mal 49 rokov. A o niekoľko mesiacov potom zmizol. Cestoval na Slovensko a cestou sa stratil, zmizol, my sme o ňom asi rok nevedeli. Vlastne všetko sme sa dozvedeli od neho až potom, keď sa vrátil. V tú noc zavreli naraz na území Československej republiky 300 slovenských dôstojníkov a odviezli ich do toho
najťažšieho českého väzenia na Mírove. Boli tam Slováci, väčšinou z povstania. Zajímavé, že tam ani jeden komunista z povstania tam nebol. Tam na Mírove boli vlastne také tri hlavné skupiny. Boli tam títo dôstojníci, ale vojaci z povstania. Boli tam príslušníci britských leteckých síl, československí občania, ktorí pomáhali vybojovať bitku o Veľkú Britániu. A boli tam kňazi a veriaci, ktorí boli veľmi silná skupina. To väzenie bolo naozaj nesmierne kruté. Tam mnoho z týchto dôstojníkov, ja si matne pamätám na meno plukovník Kovačovič, ktorého dokopali. Sedel asi 3 mesiace v takej kopke, kde na neho tiekla studená voda. Proste chceli ho usmrtiť tam, nepodarilo sa im to. Nesmierne tam týrali kňazov. Jedna výhoda bola, že ľudia, ktorí boli z tých britských perutí, oni mali právo dostávať aj balíčky. Takže občas dostali citóny, občas dostali kávu. Je zaujímavé, že to nikdy nenechali pre seba. V 51. nad ránom zastavili autá pred tým domom, kde sme bývali a najprv búchali na bránu a potom začali strieľať do dverí. No a otec zišiel dolu a hneď ho vzali. No a potom až časom sme sa dozvedeli, že ho previezli do Ilavy, tam vypočúvali otca, však tam boli strašné výsluchy. Otec môj nebohý nikdy nehovoril, ako ho vypočúvali, čo vypočúvali, len povedal, že to, ako vypočúvali za prvej Slovenskej republiky, to nebolo absolútne nič proti tomu, čo sme si užili pri týchto výsluchoch. Tak ja som sa tam soznámil s Jankom Malárom, pretože som zistil, že on je z Bratislavy a ja tiež. Na cestou Janka Malára som sa dozvedel, že aj Vojto Kováč bol Bratislavčan, tak sme sa tak v tábore stretávali zo Slovenska, hlavne z Bratislavy, čo budeme robiť, až sa z tábora vrátime. Otec tam sedel 17 mesiacov a my sme sa po roku asi dozvedeli, že kde je, lebo nám prišiel taký prípis Banskej Bystrice, že ho zbavujú hodnosti. Tam nejaký rotmajster nám napísal, že ho zbavuje hodnosti generála, brigádneho generála a že je teda vojím v zálohe. A bol zatvorený pre takú vec, to si teda za toho súdili, 4,5 roka dostal v nápravnej skupine, že sa z novín dozvedel, že u nejakého pána v jeho záhrade našli voľaké zbrane. Z novín si to, v novinách si to prečítal, že to neohlásil. No však to bolo v novinách. K represívnym záťahom štátnej bezpečnosti patrí prípad inžiniera Juraja Dlouhého. Táto akcia, v ktorej figuruje francúzsky zastupiteľský úrad v Bratislave ako stredisko špionážnej činnosti, dostáva krycí názov Akcia Monako. Za špionáž a velezradu boli uložené 2 tresty smrti. Nad inžinierom Jurajom Dlouhým a Vladimírom Veleckým, bývalým vedúcim ilegálnej odbojovej skupiny Obrana národa na Slovensku. Ďalší obvinený, bývalý generál národnej bezpečnosti, dostáva 25 rokov väzenia. Jedného dňa, bolo to tak niekedy, neviem presne, zrazu došiel rozkaz, aby sme všetci chovanci nás volali, sa zhromaždili tam na prvom poschodí, kde bol radiopríjimač a práve vysielali v tej dobe odsúdenie Milaty Horákovej. No to bolo hrozného niečo. Viete, my sme museli počúvať, ako tam žiaci v školách agitujú preto, aby Milata Horáková bola odsúdená, ako pracujúci podávajú záväzky, zvyšujú pracovný výkon na znak toho, že táto žena bude popravená. Tak to bolo niečo, to bola taká jasná ukázka toho, ako si tento režim predstavuje výchovu občanov.
aby situáciu aj tomu väznenému sťažovali, tak nútili moju mamu, aby sa s otcom rozviedla. Dodnes si pamätám, jak som prišla domov, mamička postielala a obrátila sa na mňa a povedala, že Eva, musím sa s otcom rozviesť, aby sme mohli žiť, aby som mohla ďalej učiť, aby sme mali z čoho žiť. Ja som jej na to povedala, že nie, mamička, sa nerozvedieme, tak budeme hoci ako biedne žiť, ale toto nemôžeme otcovi spraviť. Ja som prišiel do Mirova niekedy v apríli 50 a až po roku som dostal možnosť, že prišla za mnou manželka s dcerou. No ne. To zase bolo, viete, jak to tam boli tie návštevy. No. Ja som si ani nesmel zobrať na koleno k sebe. Samozrejme, boli sme bez prostriedkov, mama nemohla pracovať, hej, takže držala nás nad vodou len rodina. Veľmi ťažká situácia bola aj pre mňa ako pre dieťa odsúdeného. Napríklad v škole vždycky v septembri sa písávalo, čo robí otec, čo robí mama. No a môj otec, na to som ja neodpovedala, tak postavili ma na pódium pre tabulu a povedala učiteľka, že toto je dcéra nepriateľa našej ľudovo-demokratickej vlasti. Už první přehlídka na letenské pláni 9. května 1951 dala důraznou odpověď vnějším i vnitřním nepřátelům Československa. Československá lidová armáda se stala silou, s níž bylo nutno počítat. No a v tomto výkone trestu prišli pre mňa jedenkrát. Kordova, zbalte si svoje věci. A som sa pýtala, kam máme ísť. Držte hubu, to uvidíte. No a tak ma potom odviezli do Ruzine, zasa na výsluchy. Tak nejak vymysleli si, že máme kontakty s Vladom Klementisom, ktorý bol vtedy ministrom zahraničia. A dávali mňa dohromady tiež so Slánskym a s Klementisom, že som vedela o ich činnosti, áno, a že som to neoznámila. A pýtali sa ma, či poznám Klementisa. Ja poviem, áno, to sú naši priatelia, to sú z modrého kameňa. To nemám nič spoločného s ich politickou činnosťou. No samozrejme, to už na mňa prišli, že viem, že som vedela a že som to neoznámila. A dali ma na celu vedľa Vlada Klementisa. Počula som jeho návek, poznala som jeho hlas a počula som, ako okolo mojej cely gúľali sa, lebo mal železné gule na nohách, keď išiel na vyšetrovanie, viete? Takže to schválne mňa tam dali k tomu, aby som počula tú hrúzu. V roku 1952 prebieha vykonštruovaný politický proces s vedením Spikleneckého centra na čele s Rudolfom Slánskym, ako ho nazýva oficiálna tlač. Tentoraz sa ostrie bezprávia a justičnej zvôle obracia proti významným funkcionárom strany, bývalým iniciátorom podobných procesov. Zo 14 odsúdených 11 dostáva trest smrti. Jeho po tých 17 mesiacoch väzby prepustili s tým, že išlo o omyl.
pri jeho zatknutí a pri jeho vzatí do tohto tábora nútených prác a že to všetko má na svedomí Rajcin, ktorý medzičasom už bol odsúdený na trestnutie a popravený. A že teda oni sú obeťou Rajcina. Vieš, prvom nás prepustí. Ten proces s Rajcinom bol asi za rok. A tu sme dúfali, že sa snad dozvieme niečo o našej rehabilitácii. Ale o rehabilitácii zahraničných vojakov nebola žiadna zmínka. Do armády ho nechceli zobrať naspäť. Jediné miesto, kde mu dovolili pracovať, bola taká v pražskej kanalizácie, kde chodil a čistil kanály. Potom návrate z Mihrova, potom pracoval v nejakej fabrike za Prahou. My sme mali zakázané Slovensko. Najprv mňa vyšetrovali tu na 2 levoch. Po vyšetrovaní 2 levov mňa dali na súd na krajský súd, z krajského súdu do Leopoldova. V Leopoldove som sedel na tých samotkách niekoľko mesiacov a potom odtiaľ som bol poslaný do Jachimova. Tamto sa volalo Veš smrti. Tam sa mlela všetka tá ruda z toho mlyna, čo to šrotovalo. To som musel podkladať tie barely po to a brať, to naprosto som musel všetko ja dýchať. A každý deň sa odviezli 2 transporty tej smolky do Ruska. A od tej doby ja som stratil jakékoľvek živé sperma. Takže toto boli následky tej veža smrti. Po čase zomrel Gottwald, predtým Stalin, tak sa situácia trošinka uvoľnila a mama išla do Prahy a žiadala o obnovu súdu. Ten jej povedal po tých 2 rokoch, že kde ste, pani Dobrovodská, však váš muž je úplne nevinný. Ovšem trvalo až ďalšie 3 roky, kým došlo k obnove súdu a pri tej obnove súdu ho v ten deň pustili. Najviacej som bol v Leopoldove. Tam som bol na starých samotách, na nových samotách. Ja mám vyše roka korekcií za sebou. Až viete, čo to je korekcia. Korekcia je jedna miestnosť, kde není postel, není nič, je betón a pán náčelník sa rozhodne, či vám dá na ten betón 1 deku, alebo 2 deky, alebo vám dá za deň raz jesť, lebo každý druhý deň jesť. Jedny vianočné sviatky, jeden deň Slovenského národného povstania, keď bol, som nikdy nebol na spoločnej izbe s ľuďmi. Vždy som bol v korekciách. A to vždy týždeň predtým, týždeň po. V Ruzini, keď som už bola do 4 mesiace na samotke. Áno, tma, ani som nevedela, je svetlo, je deň alebo noc. Žiaden ľudský hlas. A mala som v rohu cely jedného pavúčika a 1 mušku. A celý ten čas som im dávala odrobinky z chleba, aby mali z čoho žiť. A jedného rána sa zobudím a vidím, že muška je mŕtvá. A veľmi som plakala. A o 2 dní som zistila, že pavúčik zomrel, áno. Tak som si povedala, tak ma opúšťajú už
všetky živé bytosti. V polovině 50. let vstoupila Československá lidová armáda do nové etapy svého vývoje. Tímto rozhodujícím mezníkem byl vznik obranné organizace členských států Varšavské smlouvy 14. května 1955. Síla světa socialismu se tím znásobila. Před Československou lidovou armádou stály nové, náročné úkoly. Odrazu neviem presne, v ktorom to bolo roku, či 57. alebo 58. som bol pridelený na pracovisku a tam druhý môj pracovník bol pán minister Šaňomach. Ja som ho volal ministrom a on ma nazýval pán kolega. Pán kolega, vy ste taký seriózny človek, keď ste bojoval za vás, ja vám spravím generálom a vaši komunisti vás pozatvárali. Medzičasom prišlo vlastne druhá taká veľká ataka v jeho živote a to bolo v roku 1957, keď zavreli skupinu okolo nášho známeho národohospodára Imricha Karvaša. Skupinu, ktorá na prvý pohľad vyzerala veľmi nesúrode, pretože tam boli národohospodári, bol tam pán doktor Karvaš, pán doktor Zaďko, ďalší ľudia, ktorí patrili do oblasti, by som povedal, špičkovej ekonomie, špičkového národohospodárstva. Boli tam vojaci, bol tam môj otec, bol tam generál Markov, bol tam plukovník Malár, bol tam terajší generál Petrák, boli tam ďalší ešte dôstojníci, ktorí boli z tejto oblasti. A nakoniec tam boli ľudia, ktorí pripravovali založenie kresťansko-demokratickej strany. Doteraz nepochopím, prečo vlastne vtedy potrebovali takýto monstré proces. Asi ich spoločným hriechom bolo, že na tých diskuziách, kde sa stretávali občas, rozprávali veľmi vážne o tom, že budúcnosť Slovenska bude v zjednotenej Európe. To bolo v 58. som prišiel odpoludne domov z práce a vidím v domčeku je cerka, vedľa cerky stojí pracovník štátnej bezpečnosti. Čakal na mňa, až prídem z práce, že pôjdem na malé vypočutie. Zavolím na malé vypočutie, z ktorého som sa vrátil asi po trochu. Boli sme odsúdení a všetci podozrení, že sa snažíme dostať naspäť do armády a že tam budeme uplatňovať a snažiť sa dostať ďalších dôstojníkov, ktorí budú podrývať štátne zriadenie. Nikto z nás netušil vôbec, že budú odsúdení títo ľudia. A až tam sme úplne s hrôzou sa dozvedeli výšky tých trestov. Imrich Karvaš dostal 18 rokov, generál Marko dostal 13 rokov, môj otec 12 rokov väzenia. Všetci boli vlastne odsúdení za velezradu, ešte nám hovorili obhajcovia, ktorí ich obhajovali, nám hovorili, buďte radi, že je to takto, pretože boli pre nich pripravené rozsudky smrti. Ja som v tej skupine bol ako ten, ktorý sa na Mírove pokúšal poslať motát na americké vyslanectvo. Skoncipovalo kamarát, ja som ho napísal a pripísal k tomu ešte všetky mená, ktoré v tábore boli, a to sme poslali z tábora cestou osoby, ktorá to mala dostať na americké vyslanectvo. No ja som mal o tom poznámky doma, no a to mi dali ako vojenskú zradu. Dostal som 5 rokov. Otec chudák absolvoval tie najťažšie väznice, ale v Čechách. Teda to, že ho nepúšťali na Slovensko, boli veľmi dôslední. Aj v tej base bol len v Čechách. Bol samozrejme na Pankráci, ale bol aj na Mírove, bol vo Valticiach, bol vo väznici na Boroch. Vo väznici na Boroch veľmi vážne ochorel. Ja som v tú dobu študoval v Plzni, takže plzeňský internát študentský a väznica, to je od sebou vzdialené asi 100 metrov. Tam som sa dozvedel na oddelení patológie, že otec má rakovinu plúc.
Okamžite sme žiadali, aby ho uvoľnili z basy, aby ho pustili domov na operáciu, pretože každý vedel, čo to je za strašná choroba. Ale bachári a komunisti ho nechceli pustiť, takže v januári sa dozvedeli diagnózu, že má rakovinu a vlastne operovali ho až niekedy v lete, v auguste, vo väzenskej nemocnici na Pankráci, v žiadnom špecializovanom zariadení, ale tam. Ešte bol vo väznici niekoľko mesiacov potom, ožarovali ho v Brne a potom, keďže ten jeho zdravotný stav bol zlý, tak ho pustili domov umrieť, pretože boli presvedčení, že do roka zomre. Bol veľmi chorý môj muž. Veľmi bol chorý. Dobitý, zmlátený. Ale ja som ho už potom nikdy nevidela. Nikdy som sa ho nestretla. Toho dňa prišiel, volali sme ho Ruziniak, to bol jeden veľmi škodoradostný dozorák. Mal na starosti dopisy. A sa škodoradostne usmieval a podával mi dopis. A ja sa pozerám na ten dopis a to bol môj posledný dopis manželovi. A na vrchu bolo napísané adresa, zemřel 13. září. Náhodou Šaňo Mach bol korektný väzeň. Jedenkrát ho zobrali z pracoviska na veliteľstvo. Do konca smeny som pracoval tam sám. Na druhý deň prišiel, mi hovorí, pán kolega, nesiem vám vrúcný pozdrav. Vy mne? Áno. A od koho? Poznáte meno Leon Leonov? Áno. Prišli za mnou, chcú písať knihu o Slovenskom národnom povstání a som im povedal, aj se mnou sedí jeden partizánsky veliteľ Brunovský a ten Leonov hned vyskočil, to môj komandír, to môj komandír. Šaňo Mach im povedal pravdu a mu povedali, všetko spravíme, aby sa dostal Brunovský ven z väzenia. Nikdy sa mi Leon Leonov neprizná, že on je brat Chruščova. Keďže predpokladali, že umre do roka, tak ho pustili len na rok domov. On sa po roku mal vrátiť späť do väznice. Teda späť do väzby. Odsedieť zvyšok toho trestu. A keď sa blížil ten dátum a on prežíval stále, on nie a nie zomrieť, tak vtedy bol strašne zničený. Naozaj vyzeral ako ľudská troska. No, medzičasom prišla amnestia. To bolo 25. výročie ukončenia svetovej vojny. To bolo 60. 1960 bola veľká amnestia, na ktorú som sa dostal domov. Ja som nikdy nepodliehala žiadnej amnestii. Nikdy. Ani ako matka. Za tých 10 rokov bolo toľko amnestií pre tie menšie tresty, ale ja som nikdy žiadnu amnestiu nedostala. Až tá, čo bola taká všeobecná. No. A tak. Žiaden domov. Žiadne prostriedky. Manžel mŕtvý. Môj rodinný život mŕtvý. Všetko. No a to ešte všetci v dome spali. A keď som sa okolo 5 rána počula som, že vrzli dvere. A to mamička manželova vstávala tak včas. A prvé bolo, mamička, kde je môj syn?
A keď som vstúpila do spálne, prišla som k posteli a nakloním sa, áno, a hovorím, Sáša. On otvoril oči, áno, bol tak prekvapený, a že jedine čo, na čo sa zmohol, hovorí, už si sa vrátila a obrátil sa, zakryl sa. A to bolo jeho privítanie. Ale ja som stále to nevedela pochopiť. No, uvedomte si, vžite sa do mojej situácie, po 10 rokoch vidíte vášho syna, takého ste ho nechali a takýto chlap ako hora. Ano. Ja som sa nikdy nevzdal toho, že sa pokúsim očistiť otcova jméno. Protože som mu to slúbil v poslednú noc. Zhromaždil som všelijaké možné dokumenty, doklady. Advokát sme sa dohodli toho, že nebudeme žiadať o rehabilitáciu. Ale pretože tak silné dôkazy to sú o jeho nevinne, že budeme žiadať o obnovu procesu. To znamená, že celý proces znovu musí prebehnúť a znovu sa musí preukázať vina nebo nevina obžalovaného. Vyšší vojenský súd musel rozhodnúť o tom, či bude tá obnova povolená. 13. decembra 1968 bol definitívny rozsudek, že sa generál Píka, že neboli prokázané žiadne skutky, z ktorých bol generál Píka obvinený, a preto sa rozsudek ruší a teda generál Píka je nevinný. Rehabilitačný proces s mojím otcom bol v roku 1968, keď začala Pražská jar. Bol to jeden z rehabilitačných procesov, pretože tí ľudia okolo žili, tak sa do toho pustili a zrušili kompletne rozsudok nad mojím otcom a nad celou tou skupinou, s tým, že išlo o zneužitie zákona z neprospech obžalovaných. Kuriózne bolo, že ten istý sudca, ktorý odsúdil môjho otca na 12 rokov ako najťažšieho zločinca, ktorého treba zavrhnúť a zadúpať po čiernu zem, pretože bojoval proti robotníckej triede, ten istý sudca ho oslobodil a povedal, viete čo, v predchádzajúcom procese bol hrubo zneužitý zákon v neprospech obžalovaných, ale pritom to bol stále ten istý človek, ktorý sedel v čele toho senátu. Ale zase to bola len taká rehabilitácia predne papierová. Rozsudky, ktorými som bol odsúdený, tých 5 mesiacov vojenských, 2 roky pracovného tábora, 5 rokov vedlejství, to všetko bolo zrušené, ale finančnú rehabilitáciu som žiadnu nedostal. Ten rehabilitačný proces bol niekedy koncom mája, v júni a uvedomme si, že v auguste už nastúpili Rusi a celý vlastne ten demokratický proces sa zastavil, sa zrušil, pretože ono to vlastne zastalo na mŕtvom bode. Formálne boli všetci oslobodení spod rozsudku. Bolo povedané, že im bolo ublížené dokonca. Takto to bolo formulované, ale žiadnu nápravu nikto neurobil. No a potom pred Vianocami v 69. roku dostal otec z Najvyššej prokuratúry v Prahe list, že ten rozsudok oslobodzujúci sa ruší, že žalujú vojenský súd v Trenčíne, že porušil zákon. A otec vtedy napísal také odvolanie do Prahy a súd bol 12. januára, ja som tam teda s tým listom išla do tej Prahy a otca už to vôbec nezaujímal. Otec, tomu už to bolo jedno a potom zomrel veľmi skoro. Chcem povedať, že napriek tomu, že ho poslali domov umrieť, tak aby naštval komunistov, tak žil ešte ďalších 23 rokov. To cítim ako veľkú satisfakciu, že toľko sily v ňom bolo, teda, že prežil aj tú strašnú chorobu. Neboli to pekné spomienky. Celý tých 40 rokov bol taký, kde nemáte miesto na to, aby ste si spomenuli na niečo pekného, na niečo takého milého, čomu sa rada vrtiate. To bola vždy len rodina, posedenie rodiny a debata s rodinou, že snad raz bude lepšie. Okolnosti ho nezlomili, hej. Bol rád, že žil pre tento deň, pretože bol s rodinou
a ďakujem Najvyššiemu, že vlastne mala som tú česť a tú možnosť ešte toho otca poznať a ešte skoro 25 rokov si s ním požiť v radosti a v harmónii. To, že som sa stal slobodným, to trvalo 50-60 rokov. Ja dneska mám 90-94 rokov, tak ja už veľa tej radosti slobodného občana neužijem. Ale nevraciam sa k tomu, že by som sa mal za niečo vo svojom živote hambiť. Ja mám taký pocit sám pred sebou, že sa môžem pozrieť tvárou v tvár komukoľvek do očí, že som jednal spôsobom, za ktorý sa hambiť nemusím.